Prečo nemám rozprávať to, čo si myslím? Prečo ne? Prečo hovoria sa na to vyspí a myslí na výskyt následkov radia blízky? Prečo ne? Keď som si tým istý, prečo ne? Nemôžem byť úprimný k hlupým, netaktný k tým tupým a pravdu im vnútiť, ne na silu, nebudem tlačiť na pilu, len im jemne povím, že ich IQ stojí za milu. Prečo ne? Prečo sa nezoznámiť s pravdou? Ja kamoš stojí za hovno, tancuje s hanbou. Inú cestu mám, tak prosím nehajú. Nie som vlk, ty ovca, ty sa spolu nehrajú. Prečo ne? Prečo si neudržať odstup pred parazitmi, ktorí sa ti snažia vliesť do mozgu? Som arogantný, namyslený, ale aspoň v tom mám jasno a nemám z toho hokej. Prečo ne? Vyložiť karty na stôl, prečo ne? Spraviť si v tých vecach jasno, prečo ne? Povedať si pravdu do huby, asi preto, že tá pravda sa im nelúbi. Prečo? Je úprimný človek braný ako zlý a za Bohom majú tých, ktorí sa hrajú na dobrých. Prečo ne? Prečo ne? Prečo ne? Prečo ne? Prečo ne? Prečo ne? Prečo ne byť úprimný? Swag, fame, fake, hate. Nepoužívam tie slova, aj tak je mi hej. Prečo ne? Prečo ne? Aj keď sú to top slova na burze, amatér aj bez nich je stále vac v kurze. Prečo ne? Povedať to, čo aj tak chápu, že moje špičky na paty stále vace šlapú. Prečo nebyť šťastný, keď som hrozbou pre nich? 3 roky a 4. album, stále iba tréning. Prečo nespomenúť, že rádio má stop, lebo preletel som stropom toho, čo bol top v ňom. Prečo nepovedať, že majú strach, že majú tlak a že sa majú čoho bať? A prečo ne? Prečo ich na to nepripraviť? To, čo bude nasledovať, im naruší plány. Som vďačný a pokorný, so sebou spokojný. Môžete tlačiť na dvere, aj tak si ich otvorím. Prečo ne? Vyložiť karty na stôl, prečo ne? Spraviť si v tých vecach jasno, prečo ne? Povedať si pravdu do huby, asi preto, že tá pravda sa im nelúbi. Prečo? Je úprimný človek braný ako zlý a za Bohom majú tých, ktorí sa hrajú na dobrých. Prečo ne? Prečo ne? Prečo ne? Prečo ne? Prečo ne? Prečo ne? Prečo ne byť úprimný?